máš za sebou prvú premiéru Novomestského divadla, ktoré je vlastne splnením tvojho ďalšieho veľkého sna. Ako sa cítiš bezprostredne po Standing Ovation? Aj všelijako, ešte som vystresovaná, ešte sama neviem, musím to celé vstrebať, lebo je to veľký stres, je to aj veľký záväzok, prebehla veľká propagácia, inscenácie a v podstate nikdy neviete, ako ľudia zareagujú. Je to téma ťažká, čiže ľudia sa chcú dneska baviť a my sme si tiež vybrali tú ťažšiu cestu. Čiže nešli sme cestou komédie, naozaj ľudia to dnes potrebujú, ale my sme chceli ešte odovzdať nejaké posolstvo, lebo tá doba, ktorá bola voľakedy, sa teraz až nápadne podobá na tú dobu, hej, že sa to všetko opakuje, tá história. A ja si myslím, že treba aj počúvať, treba sa aj zastaviť. Netreba robiť všetko len rýchlo, ako sú dneska filmy, efekty, strihy. Všetko je veľmi rýchle. A myslím si, že aj takéto pozastavenie, hlavne pre mladého diváka, ktorého treba naučiť znova chodiť do divadla, by toto mohlo pritiahnuť aj tým, že aké je tu obsadenie, aj tým, že sú tu súboje. Proste myslím si, že to má čo povedať. Mladému aj staršiemu divákovi. Ako som spomenula, boli Standing Ovation, divadlo je vlastne splnením tvojho sna. Získala si post riaditeľky na ďalšie obdobie, gratulujeme samozrejme. A nejaký taký sen v zálohe ďalší? Joj, no aby sa stredisku kultúry darilo, ale aj kultúre celkovo. Je to veľmi smutné, spôsobila to hlavne choroba teraz. Aj my dnes, napríklad sme pridávali stoličky, lebo sme museli zastaviť predaj, bolo vypredané a veľmi veľa ľudí ochorelo. Hej, že v podstate nebolo málo ľudí, ale mali sme mať plno. A prišlo menej, telefonovali, pýtali sa, že či môžu dostať naspäť vstupné alebo prísť náhradne. Dneska tá doba je taká veľmi zvláštna. Neviem si na ňu zvyknúť, aj keď dosť sa viem rýchlo adaptovať. Priznám sa, považoval som to za veľké sústo, ale pani riaditeľka nás všetkých veľmi príjemne prekvapila touto hrou a tým pádom aj odštartovaním projektu Novomestského divadla. Za seba musím povedať, že mne sa hra páčila. Páčilo sa mi aj aké mala myšlienky, aj herecké obsadenie. A ja si myslím, že hra si nájde svojich fanúšikov, svojich podporovateľov a teším sa aj na ďalšie. Veľká radosť, jednoznačne veľká radosť. Nie, že by sme mali obavy, ale tá reakcia diváka nedá sa predvídať. A keď sme videli, že Standing Ovation a že nás teda diváci odmenili dlhotrvajúcim potleskom v stoji, tak určite radosť, určite radosť. Z nacvičovania štúdia tej hry, ktorá nie je ľahká, určite máte nejaký aj taký možno, že veselší zážitok alebo zážitok, ktorý vám tak utkvie navždy v pamäti, že toto sa udialo, keď sme cvičili túto ťažkú hru. Máte také niečo, čo by ste nám prezradili? Tak všetko vtipné, čo sa nám stalo, je nepublikovateľné. Buď to boli nejaké veľmi, veľmi nepublikovateľné brepty, alebo výbuchy smiechu, ale to všetko plynie z toho, že sme sa tu stretli, skvelá rodina, ja to už volám, či už je to inscenačný tím, produkčný tím alebo obsadenie, veľmi dobre sa nám spolupracuje, sme navzájom na seba energicky naladení a v takej atmosfére vznikajú vtipné momenty, je to pravda. A možno zaujímavé je podľa mňa už len to, že sa nám podarilo poskladať také skvelé obsadenie, ktoré naozaj ide od absolútnych nehercov, kaskadérov, šermiarov až po hviezdy slovenského hereckého neba. To mi príde asi výnimočné. A brní vám v hlave už ďalšia hra? Určite áno. Keby len brní. Oni sú napísané. Oni sú napísané. My sme pripravení. Pre nás bolo veľmi dôležité divadlo ako inštitúciu otvoriť, uvoľniť si kvázi pomyselnú závoru pred tými doskami a teraz budeme uvádzať jeden titul za druhým a vlastne tú energiu, ktorú my máme v zákulisi alebo v tých prípravách, tak budeme sa o ňu veľmi radi deliť s množstvom divákov. Ja som šťastný. Všetci sme to zvládli, konečne sme to odohrali. Druhýkrát pred divákmi, diváci neodišli, ja som veľmi šťastný. Prezradil už režisér, ktorý je úplne nadšený, že má už aj ďalšie hry, o čom budú tie ďalšie? To netuším. Ja to tak pracujem, ja keď robím, tak robím tak, že robím od začiatku do konca jednu vec a potom sa začnem zaoberať druhou. A táto ešte neskončila, ešte zajtra bude premiéra.
že sa mám prísť pridať o 2 dní. V sobotu to bude tak doznievať, to ešte dorábam film, budú si týždeň ešte točím, takže o 2 týždne. Ako pokračuje tvoja vydavateľská činnosť, teda nie vydavateľská, editorská? Tak, dobre, že si sa opravila. No, čakám vlastne druhá časť stíhačov už by mala byť dokončená, tak my to máme s Jankom tak presne rozložené, tak on vie presne, kedy mi má tú prácu teda odovzdať, až po premiére a po dotočení tej práce, ktorú mám budúci týždeň. Čaká ťa pracovný víkend, alebo budeš oddychovať po tomto všetkom? Taký polopracovný, ešte dorábam jeden film dubbingu v sobotu a nedeľu by som mal konečne venovať rodine. No musím povedať, že som nesmierne šťastná, že má prvú premiéru za sebou, ale prvom rade som strašne hrdá, pyšná mamina. Ty si sa takisto spolu podielala na tejto hre? Áno, ja som tu vlastne maskérka, kostymerka, takže som za každým vzadu, takže poriadne som ani túto hru nevidela, ale som len čítala scenár, takže viem ho dosť podrobne. Bolo toho fakt veľa, náročné. Mnohé veci sme ešte upravovali na poslednú chvíľu. Takže a tým, že ja to aj ovládam priamo z pódia, tak je to také dosť náročné sklobovať v priebehu, takže, ale som rád. Všetko dneska šlo docela hladko, takže vyšlo všetko. Teším sa z toho. Okrem toho, že si teda autor hudby, si si tu aj zahral. Ako sa ti hralo tú potvoru biskupskú? Bolo to pre mňa veľmi zaujímavé, lebo stvárňoval som vlastne psychiku človeka, ktorý mi nie je blízky. Takže, ale vraj som, to neviem, to musí posúdiť divák, že či sa mi to podarilo dobre zahrať alebo nie, či mi to veril alebo nie. Ale tak myslím, že podarilo sa mi v tých posledných týždňoch s tou postavou trošku zžiť a dávať tie nejaké emócie do toho, tie, ktoré by tam mali byť. Hovorí sa, že s jedlom rastie chuť. Mňa si očaril nielen teda ako hudobný skladateľ, ale aj ako herec. Budzuje to tebe také nejaké myšlienky, že možno by si aj vyskúšal ešte ďalšie role? Ale určite áno. Ako mne sa tak trošku splnil malý sen, lebo ja som veľmi kedysi chcel byť hercom. Sice v Baywatchi, ale tak to mi nevyšlo. Ani to už som aj od toho upustil. Potom odtedy som videl pekné filmy iné, krajšie. Takže potom zostal mi už len ten sen niekde si zahrať, čiže nejakým spôsobom sa mi trošku splnilo takýto sen, ale určite ak bude príležitosť, tak si veľmi rád znovu zahrám.